Ešte raz vítam vás na zasadnutí miestnej slovenskej časti Rušovce. Potom paragraf 3, všeobecné ustanovenie o podnikateľskej činnosti, bod číslo 1, podrožka A. Tak tam, čo máte výrazne predložiť doklad o vytvorení minimálnych 3 parkovacích miest na vlastnom pozemku. Tam trošku polemizovali, že ak sú služby napríklad žiadiane práčne, takže oni de facto nepotrebujú na vlastnom pozemku deklarovať miesta parkovacie, lebo táto dojde, vyloží svoj tovar a ide preč nedotiaľ. Takže čiarka by bola čiarka, po prípade inak, po dohode s mestskou časťou v zastúpení starostu mestskej časti. Čiže toto by sa riešilo osobitne u nás na úrade nejakým teda povolením, že takéto prehlásenie o tých 3 parkovacích miestach v takýchto službách by nemuseli byť. Aby potom vznikol nejaký precedens, keď niekomu povolíme, že dobre, tak stoj na našom, lebo ja som budeme špecifikovať služby. Ja som vychádzal byť pizzeria, napríklad. To je veľký problém. To je veľký problém. No tak to nie len pizzeria, ale talianská reštaurácia. Trebárs, tam tá reštaurácia. Môže sa vyskytnúť hocičo iné, kto má prevádzku. Vidíme tu na pán, čo opravuje auta, môj kamarát Kormoš, ktorý stojí na parkovisku vyznačenom pre škôlku. Samozrejme, toho sa to týka takýchto prevádzok. A on má tam celý dvor, tak nech si po dvore urobí parkovisko pre tie auta. On bude musieť deklarovať. No, čiže... Ale ja preto len, že vyšpecifikovať tie služby budeme potom už u nás na úrade, že... No, aby potom nedošlo k niečomu, aby niekto to nespochybnil, akože nejaký klientelizmus, že čo ale férovi ste povolili a mne nepovolíte. Veď aby nevznikol nejaký... A či by to nemal byť už tu na potom napísané. Ale sa zváži samozrejme, že no tak nevieme tam napísať, že kde budeme špecifikovať tie miesta, lebo napríklad aj penzión Vierka požiadala teda, a ja som povedal, že môžete použiť parkovisko pred starým miestnym úradom, teda klienti. Či ho už používajú alebo nepoužívajú, to je druhá vec. Ale dá sa to špecificky riešiť. Takisto aj ten Talian, respektíve Južo Kiršner dostal na základe toho stavebné povolenie teda na takúto prevádzku, lebo sme mu povolili parkovanie pred požiarnou zbrojnicou tam zozadu. Samozrejme, nikto to nevyužíva, ale to už je ďalšia vec, vlastne zrejme kontroly, alebo potom zvážiť, či vôbec takéto prevádzky povolovať, aby boli takéto problémy v budúcnosti. Ja som chcel k tomu tiež v podstate navrhujem to trošku drobne zmeniť, presne to medzi tej polemiky, ktorá tu bola. A v podstate ten text by bol asi takýto, že predložiť doklad o zabezpečení 3 parkovacích miest na vlastnom alebo prenajatom pozemku. Tým je povedané, že ten prenajatý pozemok môže aj mestská časť prenajať. Napríklad to bude určené vlastné parkovanie. Tým bude určené vlastne, kde môžu parkovať, v podstate dá sa kontrolovať konkrétne, hej? Tak nech si prenajme 3 miesta. Keď nemá od hocikov, môže požiadať mestskú časť. Mestská časť bude mať jednak príjem z toho, že si to prenajme a bude určené presne kde. By som súhlasil. Ale